halelúja. O Bože, ďakujem ti. Ráno sa človek prebudí a uvedomí si, o Bože, teraz počúvajte ma. Koľký z vás ti tu hovoríš, pastor, ja nič nemám, mne nikto nič nedáva. Je tu niekto? Mám pre teba takú dobrú správu. Keď sa ráno prebudíš a otvoríš oči, skús toto povedať. O Bože, ďakujem, že vidím. Lebo niekto je slepý a vidí. Keď sa postavíš, povedz, o Bože, ďakujem ti, že mám zdravé nohy. Lebo niekto nechodí. Keď zvíniš svoje ruky, povedz, o Bože, ďakujem ti za moje ruky, lebo niekto ruky nemá. Ďakujem ti za svoje uši, že počujem, lebo niekto nepočuje, je hluchý. Bože, ďakujem ti, že môžem hovoriť, lebo niekto je nemý. A teraz sa otoč na svoje deti a pozri sa, že sú zdravé. O Bože, ďakujem ti za svoje deti, že sú zdravé. Môže, že bývaš chudobne a nemáš nejaký dom. O Bože, ďakujem ti, že mám dom, že nie som bezdomovec, že nespím niekde vonku. A ja sa te pýtam, ešte stále môžeš hovoriť, že nič nemáš? Boh ti dal, Boh ti dáva. On hovorí, otvor oči a vidť, čo som ti dal, čo ti dávam. Život som dal. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažínajú a nedávajú pod nádobu, ani pod postel. Boh nás neskryl. Hovorí, tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi. My sme lampa. Lampa v tme. Lampa v tme. On náš život drží ako lampu, drží človek. S tebou chce prejsť rovišťami mestom. Na tebe chce ukázať svetlo. Možno si bol človek, ktorý prehráva na automaty peniaze. A mal si partiu ľudí, ktorí to isté robia. A zrazu títo ľudia prídu k tebe, more, ty už to nerobíš? A ty povieš, nie. Ježiš zasiahol môj život, už to nerobím. Už neprehrávam peniaze. Moje peniaze slúžia pre moju rodinu, halelúja. Môže si bol alkoholik, alkoholička a dnes už nepiješ. A ty môžeš povedať, toto urobil Ježiš v mojom živote. Už to nerobím. Prišla zmena nie do mojho tela, do mojho ducha. A mne sa sprotivil. Hriech sa mi sprotivil. Sprotivil sa mi hriech. Už ho nechcem. Možno často si preklínala, keď na teba vyskočil. Možno, že keď deti neposlúchali, tak si preklínala vlastné deti. Skús sa zdržať. Skús sa zdržať. Keď prichádza nervozita alebo hnev, skús byť zdržanlivý a povedz, nie, ja nebudem preklínať.